Ahoj, zdravím za vás, teda vítam vás pri v prvom parte na hru Minecraft. Názov sveta si dáme Avasted JT, ako stále. Game mode dáme si Hardcore. Nech to bude také napínavé a zábavné. No trochu. Neviem, či to bude zábavné, ale uvidím. Budem sa snažiť, aby to bolo zábavné. Seed dáme tiež taký Avasted JT. Takže keby ste chceli taký istý svet, ako mám ja, tak dajte si do seedu a vás tedy to. Áno, dedinky si zapneme aj dungeony, default, OK, down. Tak, a vytvoríme si svet. Mám HD texture pack, ale ešte to nemám nastavené, takže voda bude brbnúť. Aj briky sa mi zdá. Ale snažím sa to vždy nastaviť. Tak dúfam, že raz to nastavím. Áno, načítava sa svet. Neviem, či sa vám bude páčiť tento let's play, lebo skoro každý druhý let's player natáča len Minecraft a Minecraft. Ale snažím sa aj, snažíme sa aj iné hry. No, kde sme? Je tu aj voda, dosť veľa stromov, tak dobre. Len už len ovce nájsť, aby sme mali posteľ, aby sme sa mohli vyspať. Nejaké drevo. No, drevo je najzákladnejšie, čo treba v Minecrafte. Stále treba veľa. Mám v pláne si postaviť taký dom na strome, lebo každý to točí let's play, stále ide do jaskyne alebo si vykope dieru do skaly. A to už skoro každý robí. Tak ja budem iný a zrobím si domček na strome. A potom si to tak prerobím, že bude to aj na zemi. A bude to také dobré. Možno dúfam. Teraz sa to laglo. Ovce nenájdem asi. Dúfam, že nájdem. Aj nejaký veľký strom. Aha, tam je zimný biom. A čanky ešte nie sú načítané, takže bude to lagovať. A laguje to. Aha, vlci. Nemám kosť, takže bohužiaľ si ich nemôžem zobrať. Nevadí. Samý vlk, ale ovečky nikde. Tak to nie je dobré. Prasa, aspoň niečo. Aspoň budeme mať meso. Jesse. Dúfam, že ma bude dobre počuť, lebo som zase skúšal niečo nastaviť. Som myslel, že keď niečo nastavím, takže budeme môcť natáčať multiplayer. Poď sem, neutekaj. Poď sem. To je strašne pomalé zabíjanie. Ale máme 2 mesa. 2 mesa, 2 mesa. No, aj tu sú prasatá. Ale ovce nikde. Tak zabijeme ďalšie prasa. Budeme mať zásoby jedla. Zase do vody ideš. Neser ma. Poď. No, dobre. Takže 4 mesa máme. Teraz nájsť len nejaký veľký strom. Neviem, či môže byť tento, ale no, uvidím. Skúsim ešte niečo nájsť. Kde je slnko? Slnko. Tu je. Takže ešte v pohode. Máme ešte trochu času. Trošku sa rozhliadneme po svete, po okolí. Že jak to tu vyzerá. Tam zase len vlci. Ale ovce nikde nevidím. Zaujímavé. A to nie je veľmi dobré. Tak ideme si nájsť nejaký väčší strom, aby sme si tam mohli postaviť domček taký začiatočný, kde by sme zatiaľ tak bývali, aby nás zombíci nezabíjali. Veľmi nevidím
nejaký taký veľký strom. Mm, trošku pozabijame, budeme mať kurčatkom. Či neviem čo to. A však. Sa ospravedlňujem, že to bude nejak lagovať na videu. Ale neviem prečo tak laguje 31 fps a niekedy to za hodina 21 fps. A to mám ešte na malom okne. Počujem zombíka. Ale takto hnusne laguje. Potom sa ešte musím nastaviť. Alebo môžem aj teraz. Short. Áno, malo by to už byť lepšie. Áno, už ide to lepšie. Ani nie. Seka sa to ešte. Môžem to ešte nahrávať čanky, alebo neviem. Ale dúfam, že to neskôr bude lepšie. Buď som slepý, alebo nevidím žiadny veľký strom. A to je zlé. Slnko. Nevidím. By trebalo sa niekde. Spadol som. Au. Jak to mám povedať? Ja neviem, jak to mám povedať. Ale nevadí. Tak to je zle, že to tak laguje. Už som ďaleko od spawnu. A to je tiež zle. Au. Už to nelaguje. Skúsim tu si niečo. Dobre, skúsim si tu niečo postaviť. Aj keď nemám vlnu, že nemôžem si postaviť posteľ. Lebo ovečky nikde. A to nie je veľmi dobré. Si vytvoríme nejaké styky, aby sme si mohli vytvoriť rebrík. Bez rebríka sa nedostaneme hore. Stačili 3. To je malý strom. Nevadí, potom neskôr sa presunieme na väčší strom. Teraz ako to zrobím? Takto zatiaľ. Lebo je to malý strom, ale ja tam sa nedostanem, tak to som veľmi nevymyslel. Takto ja som blbý. Bolo by lepšie, keby som našiel väčší strom, ale nikde nevidno. Áno, nikde nevidno, nikde. Tak skúsim tu nejak to zrobiť. Vytvorím si sekeru. Dúfam, že si ešte pamätám, že ak sa craftujú nejaké veci. Dlho som to nehral. Takže keby som niečo nevedel, tak sorry. Ale môže byť taký aj malý ten strom. Nejak to už prežijeme. Ale tak. I tu dáme, to bude toto. Už stena. Už natáčam 8,5 minút. Približne. Takže za chvíľu to budem musieť ukončiť. Keďže nám náš YouTube limit nedovoľuje viacej nahrávať. No, došlo drevo. Takže musíme nejaké drevo si načažiť. A dúfam, že som zapol nahrávanie zvuku. Lebo keby nebolo zapnuté, tak to je zlé. Ale veľmi zlé. Nebolo by ma počuť a bolo by to bez zvuku. Ale pravdepodobne je zapnuté. Tak môžem len dúfať. Zatiaľ to zle vyzerá. Ale mimo záznamu sa presuniem do väčšieho stromu. Lebo tu sa nevyplatí v takom, len to také provizorné. Aby som mal tak bývať zatiaľ. Ale potom to bude trošku iné. No. Tu. No, okej. Tu si spravíme malé okienko, aby sme trochu videli vonku. Také čudné to je, nevadí. Jablko. Ale musím si dávať pozor na zombíkoch, lebo hráme hardcore. A kde je slnko? Nevidím, takže ešte sa si nás neblíži.
Ale musím sa zapamätať, že kde sme, takže si to trochu označím. Nejak tak. No, to bude bolieť. Nie, nebolo to. Tak to je dobre potom. Rýchlo niečo nájdeme a zoberieme žlté kvety. Piesok. Vidím stade tam. Nevadí, ale budem si pamätať, že mám ísť tam dozadu. Neviem prečo to tak laguje a dúfam, že už to nebude lagovať v ďalšom dieli. No toto by aj mohlo byť. Tak tu sa presuniem. Ale až asi v ďalšom parte, alebo mimo záznamu. Ale prv musím nájsť nejaké ovečky, ale veľmi sa mi nedarí nájsť nejaké ovečky, takže bude dlhá noc. No, pomaly začína noc, takže bude to nebezpečné. A to čo za hnusné zvuky? Ale vy pravdepodobne nepočujete zvuky, no pravdepodobne určite nepočujete zvuky. Musím s tým niečo spraviť. Idem radšej sa skryť už, to bolelo. Idem sa radšej skryť, aby nezabili hneď toto zo začiatku zombíci. Potom by to bolo na nič. No a teraz kde mám ísť? Láva. Skoro som spadol. To nechcem. Ale asi nejdem dobre, ja som zabludil. Nie. Či idem dobre? Vôbec neviem. Asi nie. Tak to je zle. A ešte je tma, takže asi nič nevidíte. Ale brightness, áno. Nemal som nastavené brightness naplno. No ja vôbec nevidím náš domček na strome. Tak to je zlé. Nemal som ísť tam. Už ani skákať nemôžem. Trochu mesa si dám. Veľmi to nepridáva, lebo to není upečené. No. Radšej budem po stromoch liesť. Difficult, hardcore, áno. Áno, už tam čakajú na mňa creepery. Jak Tarzan. Normálne. Takže to už začína lagovať, takže sa s vami rozlúčim. Mimo záznamu dúfam, že nájdem cestu domov, do domčeka. Kravy, ale ovce nikde. Takže sa s vami rozlúčim a keď sa vám to video páčilo, tak dajte like, koment a odber. Keď sa nepáčilo, dajte dislike a koment, prečo sa vám to nepáčilo. A budeme radi, keď budete zdieľať videa kamošom a ostatným. No, tak, majte sa.